Vítajte pri sledovaní ďalšej časti relácie o varení. Keďže nedávno mali sviatok všetci zaľúbení, tak sme si povedali, že pre vás pripravíme jedlá, ktoré v sebe majú, ako by povedal kameraman Kubo, náboj lásky. O aký náboj ide, tak to sa dozvieme už za chvíľu. Čau, Janči. Ahoj. Tak na začiatok sa ťa musím opýtať, existujú suroviny, ktoré majú v sebe ten povestný náboj lásky? Áno, existujú a sú považované za afrodiziakum. V jedle sú to určité potraviny, ktoré budeme aj my dneska používať v jedlách. A v akých jedlách? Pripravíme si, ako prvé bude šparglová krémová polievočka s kúskami lososa. Ako druhé jedlo si spravíme teliacie kare so šalviou, k tomu pôjde zelerové pyré, zemiakový gratín a omáčka so smržou, taká baby zeleninka na ozdobenie. Potom ďalšie jedlo bude jelený chrbátik, ktorý bude pečený na rozmaríne s jalovcom. A k tomu pôjde hruška varená v červenom víne s badiánom. No ako dezert si pripravíme klasické domáce jahodové tiramisu, tak aby narýchlo sa dá doma pripraviť, ako sa dá. Dobre, tak poďme na to. Takže začneme tou šparglovou polievočkou. Na šparglovú polievočku potrebujeme šparglu. Šparglu, ktorú už máme zavarenú, kúpenú. A čo na to povieš? Počkaj, ale dobre, cibuľu som trénoval doma. Dve, nadrobno nakrájať. Áno. Vlastne nakrájame tú cibuľku na drobno, ktorú zaristujeme na masle. No. Hej. Pridáme šparglu, trošku bielého vína, soľ. Už od staroveka je považovaná ako afrodiziakum. Je veľmi bohatá na vitamín C a rôzne minerály. Má protirakovinové, takisto účinky na hrubé črevo, rakovinu prsníka. A veľmi sa odporúča, že ho ževrajú môžu papať aj ženy, ktoré sú tehotné, dojčiace. Je veľmi zdravá. Dokonca som čítal, že v niektorých krajinách alebo niekde bola aj zakázaná, že sa považovala za afrodiziakom, ako podávať jesť. Dakedy staroveku alebo v týchto veku. Takže opatrne, nie že na mňa tu skočíš dnes. Neboj sa. Ešte polovičku mi nasekaj, prosím ťa. Cesnak sa ľahšie seká. Áno. Takže cibuľa do základu. Takže budem miešať. Cibuľa, cesnak. A čisto na masla. Áno, masielka. Môžeme dať pár kvapík olivového oleja. S tým nič nepokazíme. Kolega mi doniesol lepšiu varechu na teba. Takže, Michej. Dakedy boli radvanské jarmoky, sme na nich chodili s takýmito varechami a občas mi bolo aj ľúto tie dievčatá. Zo špargli, šťava z tej špargli, z tej zaváranej. A necháme tú šparglu rozvariť. Tým, že ju máme sterilizovanú, nemusíme ju toľko variť, skorej sa nám rozvarí. Počkaj, pali, mi aj do jedla voľa, čo musíme dať. Aha, to je do jedla? Áno, to je pre nás. Už vypili. Vidíš to? 2 deci vína do polievky. Ako rýchlo si kuchári zvykajú zabúdať dávať víno do jedla. Polievočku predsedíme. Žltka. Nachystaj, môžeš tu položiť zatiaľ. Ja zatiaľ prepasírujem tú polievku, potom ju dáme prevariť. Zašľaháme dmuka žltka. Takže polievočku máme zmixovanú, prepasírovanú. Za chvíľočku nám ide vreť, alebo by som povedal, že už vre. Pridáme dmuka žltka.
Tu máš lízatko môj, ktoré zašľaháme. Dochudíme trošku muškátového orieška a polievočku odstavíme. Dáme si to na ozdobu, čiste na ozdobu trošku. A ak máme doma pár kvapiek tekvicového oleja. Na špargľový krém potrebujeme špargľu, cibuľu, cesnak, maslo, olivový olej, soľ a žltka. Teraz ideme pripraviť hlavný chod. Tu máme pripravené teliacie kare. Teliacie kare. Z neho urobíme čo? Opečieme ho so šalviou na prírodno. K nemu budeme podávať zelerové pyré, ktoré sa bude variť so smotanou. Pripravíme si zemiakový gratín, baby zeleninku a smržovú omáčku. Smrž je vlastne ako huby a demiglas, ktorý tu máme. Takže môžeme ísť začať. Môže začať. Predpokladám, že nábojom lásky tu tentokrát bude zeler. Trafil si správne. A otoč ho a to isté urob. Dobre. Tým vlastne narušíme tú štruktúru, tie blany, ktoré sú tam a mäso bude väčšie. Dobre. Výborne. Nasolíme. Korenie dáme. Soľ. Môžeš to vmasírovať. Správny masér. Zeler, smotana, soľ. A trošku vody pridáme. Hej. Tu máme po ruke. Hej. Netreba chodiť do súdne. Nie. Toto už máme dávno. Dá sebou. Medzi tým, ako sa nám varí vlastne pyré zelerové, pripravíme si zemiakový gratín. Zemiakový gratín sa dá pripravovať aj zo surových zemiakov, ale aj z uvarených zemiakov, čiže my pripravíme tú variantu, že si to pripravíme z varených zemiakov. Vlastne gratinovať je zapekať, čiže zapekané zemiaky, hej? Francúzske zemiaky. No, kvázi francúzske, áno, možno, že z toho to vzniklo, hej? Ja zatiaľ vymastím tie formičky na ten gratín maslom. Ideme to plniť a v tomto to vlastne budeme zapekať a piecť, hej? Na spodok si dáme trošku smotany, ochutenej soľou. A môžeš aj ty robiť. Dáme zemiak, dáš zemiak, hej? Dáš zemiak dnu na spodok a zasypeš troškou syra. Dáš smotanu, zemiak, hej? Trošku syra. A syr. Koľko? Tak trošku, aby nám to spojilo. Koľko smotany? Tak. No, keď aj vonka vytečie, potom to nevadí. Furt treba zase. To dáš, zemiak. Trošku syra. Áno. Vždycky to potlačíš, aby ti tú smotanku vytláčalo do vrchu. Dáme to do konvektomatu, ale vlastne doma máme rúry. Z takýchto varených zemiakov by som povedal zhruba tých 160-170 stupňov, tých 20, 15 až 20 minút piec do konvektomatu. Keby ste to robili zo surových zemiakov, tak je to zhruba tá 3/4 hodina. Dobre. Môžeme si pripraviť tú smržovú omáčku vlastne, hej? Akú? Smrže, vlastne huby sú smrže. Aha. Smrčky, smrže. Dáme si teliací demiglas, alebo teliaciu omáčku, ktorú si pripravíme z kostí, zo zelení, z mesa, z bytkov, tým, že sa vyvára a redukuje sa až do požadovanej hustoty, ako je táto. Je to vlastne silná šťava, silný výpek. Hej, z mesa, z výťažky, z kostí, z mesa, zo zeleniny, do všetkého. Tá omáčka sa varí aj 5-6 hodín. Hej, kým ju dostaneš na požadovanú hustotu. Namočia do vody a taká aromatická huba veľmi. Tu máme tú baby zeleninu, ktorou budeme dozdobovať vlastne to teliacie kare. Máme ho zablanžírované. Zablanžírovať je vlastne technologický postup, kde sa dá zvariť voda vre a ponoriš dnuka potravinu. A to už máme urobené. Tým ju zablanžíruješ, zatiahneš a hneď ju dáš schladiť do ľadu, aby zase nestratila farbu. Hej. Čiže blanžírovanie je také rýchle obvarenie. Hej, tak. Takže zeler si teraz do hladučka vymixujeme. Tak, ponorný mixer. Mm.
milí diváci, pozrite sa, ako to robia profici. No ako vyzerá mesko, dobre? Výborné, výborné, nádherné. Také si chcel? Áno, presne takéto, presne. Na telacie karé so zemiakovým gratínom a zelerovým pyré potrebujeme telacie karé, soľ, korenie, olej, šalviu, baby zeleninu, smrže huby, zeler, smotanu, uvarené zemiaky a syr. Ideme teraz si pripraviť ten jelení chrbát, pečený s rozmarínom. Hrušky varené v červenom víne, zemiakové pyrohy plnené tvarohom budú k tomu ako príloha a rýbezľová omáčka. Takže, v prvom rade... Opäť jednoduché jedlo. Vždy to chceme tak jednoducho urobiť. Ale ono to stojí za to, takže... Áno. Takže poď na to. Poprosím ťa, keby si si zobral a ošúpal mi tieto hruštičky takto pekne tú košku dole. Aha. Hej. Červené víno. Pri mne, žene. Badián. A môžeme dať aj trošku škorice. Tým nepokazíme nič. Tie hrušky potom dáme sem a dáme ich variť. Dobre? Jelení chrbátik už máme pripravený. Ktorý si teraz nasolíme. Borievka. Čiže hrušky v tom víne... Ideme variť. Tu. Sem? Áno. Dobre. Ja zatiaľ pripravím tie tvarohové pyrohy, cesto na ne teda. To sú tie tvoje obľúbené pyrohy, ktoré všade dávaš. Áno. Ale naši diváci to už videli, takže to už budú pozrieť. Tak. Len tieto budú plnené tvarohom a budú robené na slano, ako príloha k tej divine. Ďalej... Múka. Múka. A taktiež potrebujeme ešte k tomu čo? Tvaroh. Ktorý môžeš rozbaliť, dať do nádobky, dať trošku soli a vymiešať, hej? Čiže tvároch si vymiešame so soľou? Nepresoľ to. Pri mne, žene. Výborne. Au! Makaj. Do tvarohu pridáme ešte žltko, aby nám to spojilo. A po to ešte prosím ťa trošku premiešať s tým žltkom. Dobre, dorobíš tie pyrohy, výborne. Toto trošku ešte zľahka asi pritlačím, lebo tu sa mi to nezdá. Dobre. Máme z čoho vybrať, ak si dačo pokazil. To sa nestane. Dáme si panvičku, ideme si upiecť ten jelení chrbátik. Dve minútky z jednej. Tak asi 3 minútky. Pôjde to ešte do rúry. Áno, pôjde to do rúry. Daj variť tie pyrohy. Prvá linia. Pekne rukou. Rukou. A môžeš to vnúka dať variť. Veď to už vieš. Pridáme zase masielko prepustené. Jalovec. Rozmarín. Predhrejeme na 175 stupňov. Zhruba na tých 8 až 10 minút. A nechcel si to najprv zabaliť do alobalu? Nie, potom. Potom, keď to vytiahneme, zabalíme do alobalu a naháme to meso tak oddychnúť. No úplne zvláčne šťava, ktorá bude navyše vidieť, ktorá už sa stiahne. Ako povieš? Neboj sa nič. Hádam, nám to vyjde. Pyrohy sme si ubrali, vybrali z vody a potom ich jemne opečieme na masle. Dobre. A ideme si pripraviť. Teraz ideme pripraviť vlastne omáčku, hej? Rýbezľovú. Karamel máme. Pridáme rýbezle. Červené víno. A ideme to zabaliť do alobalu. A dáme zhruba na 3-4 minútky na teplé miesto odstať. Postavíme ich, máme prichystané. Pripravili sme si palacinkár, na ktorom teraz ideme opiecť tie pyrohy. Dobre? Čiže zase si zapneme. Na palacinkár si dáme masielko. A vlastne ideme opekať tie pyrohy a tebe to v minulej išlo. Časti išlo tak dobre nabrať, chytiť ten pyroh. Takže reparát. Môžem dávať? Áno, môžeš dávať. Pyrohy máme opečené a môžeme servírovať jedlo.
Takto? No, takto. Dva. Raz. Nach tam je vidno ten rozmarín. Na jeleni chrbát s rýbezľovou omáčkou si pripravte. Chrbát z jelenia, jalovec, rozmarín, soľ, olej, maslo, cukor, červené víno, rýbezle, hrušky a badián. Teraz si ideme pripraviť dezert. Aký dezert? Bude to tiramisu s jahodami čerstvými. A na tiramisu potrebujeme žltka. Je ich tam asi 15. Vieš, my toho robíme za 4 plechy, také menšie. Aha. A ide to hneď vonka na predaj, čiže sme to spojili tak, že tiramisu potrebujeme žltka, kávu, amaretto, mascarpone, práškový cukor, smotanu na šľahanie, no a piškoty. Čiže žltka si vyšľaháme. Mirko, poď, môj chlapec. Máš dobrý šľahač. Áno, áno, áno. Veľký šľahač. Neviem, treba väčší objektív. Žltka si vyšľaháme s cukrom. Ďalej si pripravíme, vyšľaháme si šľahačku. To je ďalšia. Teraz sa to bude všetko spájať. Šľahačku pridáme do rozšľahaných žltkov s vajíčkom. A po kuse pridávame mascarpone a zašľahávame ho do krému, ktorý máme pripravený. Treba si dať potom pozor, aby sa neprešľahalo, lebo môže zrednúť. No a ako vyzerá náš dezert? Krém je vyšľahaný. A vyzerá to dobre. Už stačí lyžička a jeme. No, prst. Normálne, ako v tej rozprávke. Vyberieme si mascarpone, ktoré sa nám pekne zachladilo. Máme kávu, do ktorého pridáme amaretto. A spravíme si také rýchle tiramisu. Ja ti ukážem jedno a ty potom spravíš to druhé. Vždycky ponoriť, chvíľu podržať, uložiť. Teraz si zoberieme jahody. Dobre. Zober si jahody. Dobre. Nakrájame jahody. Na plátky. A pekne ich takto ukladaj. Zoberieme zase piškoty. A dáme druhú radu. Hej. A dáme ich krížom. Tak teraz, hej. A dáme ďalšiu vrstvu mascarpone. Už to dáme len stuhnúť na dáku pol hodinku, aby sa to všetko nasiaklo, tie chute. Kakao. Áno, vrch hlavne. Na tiramisu potrebujeme piškóty, kávu, amaretto, mascarpone, smotanu na šľahanie, žltka, cukor, jahody a kakao. Dobrú chuť prajeme a dúfam, že sme prispeli zase pre domácnosti nejakými tými receptami, ktoré si môžu doma pripraviť. Na zdravie. Na dobrú chuť.